domáca sudová kapusta. Ja ju mám trošku takú ružovú, lebo do kapusty dávam aj surovú cviklu. A ona je potom takáto krásna, ružovkustá. Podľa toho, že ide tá cviklička pustiť. Vždy sa musím z nej aj nachovať, lebo je taká úžasná, že to sa nedá odolať. No. Ani variť netreba. Takže mleté mäsko, čierne mleté korenie, sušený cesnak. Ja som dala teda sušený, je mi trošku ľahší na žalúdok. Udená mletá paprika, sladká mletá paprika, soľ, jedno vajco a idem to riadne spracovať. A ešte idem dať rýžu, aby som nezabudla. Rýža cca 3,5 hrste. Ja to len tak od oka robím. Mäsko som vymiešala, je krásne, lepivé, takže sa budú úžasne z neho tvarovať guľky. Uvarená kapusta s vodou. Nič som tam zatiaľ nedala. Teraz tam dám tieto ochutené mäsové guľky s rýžou a koreninami. No, hrniec je plný, ale ešte mi ostalo, tak takto poukladám aj na vrch. Lebo teraz to zalejem ešte vodou, aby boli guľky prikryté. A nechám to znovu variť. Vareško ponaprávam opatrne jemne, aby som ich nerozbila. Nech sú všetky prikryté. Dobre. A teraz to zavrem a nechám pomaličky variť. Guľky sú už uvarené. Zhruba už som ich ochutnala, takže dobre. Vidíte, z guliek pustilo papriku, koreniny, takže tá polievočka je už časti aj ochutená. Teraz ja dolejem pasírované paradajky. Dám tam celú škatulku. Ešte to aj vypláchnem a tak dolejem, nech tam ide všetko. Dobre. Zľahka premiešam, nech sa paradajka dostane do celej šťavy. Ochutnám, ak treba dosolím, dokorením, docesnakujem. A nechám to takto ešte pol hodinku vreť pod pokrievkou. Kapusta dovarená, rovno som si dala do 4-7 decových pohárov po 3 guľky, kapustu a šťavu. A mám takto prichystané, že keď nebudem mať navarené, tak si len otvorím, zohrejem a jedlo na celý deň nachystané. Pecka. No a ja mám nabraté. Dala som si 2 guľky, kapustu, šťavu, k tomu chlebíka a idem sa do toho pustiť. Dobrú chuť!